Stretnutie s lídrom tabuľky FC VSS Košice si prišlo pozrieť 400 divákov. Tí od začiatku videli útočnú snahu Košičanov, ale aj dobre organizovanú domácu obranu. V 27. minúte bol útok hostí zastavený už len za cenu faulu. Nariadený pokutový kop poslal hosťujúci Kubík vysoko nad bránu. V závere prvého polčasu zahodil obrovskú šancu domáci Sirko, keď zblízka zaváhal. Bojovný futbal s veľkým nasadením domácich sa hral aj v druhom polčase. Košičania opäť útočili a domáci pozorne bránili. V 90. minúte zahrali hostia posledný rohový kop. K lopte sa dostal nikým neatakovaný Jonec a pohodlne poslal loptu do siete. Pre domácich to bol poriadny šok, lebo bod už mali prakticky vo vrecku. Za predvedený výkon si remízu s lídrom súťaže zaslúžili. V závere sme mali šťastie v Lipanoch, kedy sme rozhodli zápas pri podobnej situácii. Teraz sa to šťastie od nás odklonilo, ale chlapci na ihrisku nechali všetko. Každý jeden hráč odmakal tento zápas na 100% a o to si myslím, že tu ide. Podarilo sa nám zvíťaziť gólom v záverečných minútach, ale myslím si, že za celý zápas, za tú aktivitu sme si to víťazstvo určite zaslúžili. Podľa mňa sú tie 3 body zaslúžené, pretože boli sme lepšie ako náš super, ale nedeli sme to strelecky pre vyjadriť, dať tie góly, ale dôležité je, že tie 3 body sme rozhodli v závere a tešíme sa domov. Prehrať s lídrom o jeden gól po takomto výkone mrzí to, hlavne v 90. minúte, keď všetci sme bojovali, každý nechal na ihrisku a jedna štandardka rozhodla o celom zápase. Škoda nevyužitých šancí, super síce nepremenil penáltu, to nás nakoplo ešte viac, škoda nevyužitých šancí a myslím si, že remíza by svedčala viac tomu zápasu.